Lidl uvádza všetko pre domácich majstrov. Už od štvrtka u nás nájdete napríklad akuskrutkovač s lítium-ionovou batériou a rozsiahlým príslušenstvom iba za 19,99. Multifunkčný detektor na vyhľadávanie kovu a elektrického vedenia len za 6,99. Alebo robustnú úlovú brúsku pre kotúče s priemerom 230 mm len za 44,99. A nájdete nás teraz aj na Facebooku.